Ázia je podľa rozlohy najväčší svetadiel. Siaha od rovníka až za severný polárny kruh. Na juhu je Indický oceán a z východnej strany ju obmýva Tichý oceán. Obmývajú ju viaceré moria a oceány. Východosibírske more je more zodpovedajúce pobrežnej šelfovej časti Severného ľadového oceána pri severovýchodnom pobreží Ruska. Juhočínske more je okrajové more a je súčasťou Tichého oceánu. Má rozlohu 1249 km štvorcových.